Máme trochu netradične. Všetci sedia. To je dobré, že tu sedíte a nie inde. Čo sa občas stáva. Vítam vás. Vítam. Laco Novomeský napísal veľkú báseň, ktorú nazval Poézia, a venovali ju Jánovi Smrekovi. Ja na začiatok novej divadelnej sezóny z nej vyberám tieto verše. Oj, život zvláštny. Do sveta vplieta mnohé veci, na ktoré človek nezvorečí. Básnik z tých vecí veniec vie a tvorí novú krásu poézie. Život je veľká, nesputnaná rieka. Tok jeho nesie veci rozmanité. Každá vec pozrie ináč na človeka. V pohľade jednej sa snáď smútok chveje, iná zas srdcia ľudí rozosmeje. Tieto verše básnika som vybral ako motto dnešného večera, ale aj celej budúcej divadelnej sezóny poetického štúdia na Stromovej ulici, ktorá vstupuje do svojej 22. sezóny 130. premiérou. Mnohí sa čudujú tomuto číslu, ale je to tak, pretože každý program je nový, samozrejme, čo môžu potvrdiť stáli návštevníci poetického štúdia. Poézia spája. To nie je fráza. Spája ľudí s citlivou mysľou, dobrým srdcom a láskou k dobrotivému slovu. Poézia dáva nádej. Nádej, že v prozaickom, hrubom svete nedobrých vzťahov, materiálnej moci, ľudský cit, čistota srdc, láska pravá nevymizne a v takejto nádeji, priatelia, uznáte, sa ľahšie žije. Keby tomu tak nebolo, iste by ani naše poetické štúdio tak dlho nevydržalo. ...130 večerov. Koľkí báječní ľudia tu vystupovali. Dá sa povedať svetoví umelci, ale aj ľudoví speváci a folklórne súbory z celej našej krásnej vlasti. A všetko, aby som sa prozaicky vyjadril, za malé peniaze, mnohokrát len za cestovné, ktoré sa nedajú porovnať celebritami, o ktorých aj každý z vás má svoju mienku. Preto vystupujú tu, lebo je tu výborná atmosféra. Atmosféra poézie aj vtedy, keď sála buráca smiechom. Ale vždy to bol smiech láskavý, povedal by som poetický. Vítam vás teda z najhlbšieho kúta srdca. Vítam stálych i nových návštevníkov. I tých, ktorí sa sem radi vracajú. Som rád, že prišiel pán radca veľvyslanca Ruskej federácie, pán Andrej Šabanov. Celá delegácia by bola prišla, ale pán veľvyslanec Kuznecov musel odcestovať a priateľ, kultúrny atašé, ktorý tu bol na minulom večere, mi volal zachrypnutým hlasom, že nemôže prísť, ale že pán radca príde. Takže prvý raz by mal byť na našom programe, a keby náhodou prišiel, tak aby ste pochopili, že je to prvý raz, neviem, Vierka Janáčová stále čaká, Vierka neprišiel, tak neprišiel. Tradícia sa neporušila, pretože mal prísť župan, pretože som dostal pamätný list a nejako sme sa tak dohovorili, že príde, bola by to prvá premiéra župana tu, nebol to ani Ľubo Roman,
hej, ktorý divadelník, ani Bajanov, ktorý mal vzťah ku folklóru, ani terajší Tibor Frešo neprišiel. Teda Pálo Frešo, Tibor bol skladateľ. Hej. Ale naozaj vyjadril, že by nás aj podporil. No uvidíme. Veľa sľubovali už. No, vítam priateľov z Kalnice. Vítam priateľov z Trnavy. No, samozrejme, z Kalnice pretože oni si tak vlastne privlastňujú Hurbana. Viete? Dávaš Machala kýva hlavou. Áno, lebo je to tak, to je rodák z Beckova, samozrejme. V Kalnici mal iba krstnú mamu, no iba, bola kedy krstná mama, to bola druhá mama. A že Hurban stále bol v Kalnici, vraj. Aj Milan Stano stále tvrdí vo svojom Kocúrkove. Ale povedzme, že to tak je. Hej. No a vítam aj Trnavčanov, vítam aj Viedenčanov, hej. Vítam vás naozaj, lebo dnešný večer bude trochu iný. To je, Evka, poď ďalej, prosím ťa, poď, nech sa ti páči, teraz prišla Evka Gajdušová, stála návštevníčka, trochu meška. Dostala si aplauzy, už dávno niečo. Stano je už nervózny, to je Gajduš veľký náš, naozaj. Hej, tak, už sedí, tak sedíme všetci, okrem mňa. Mňa aj tú poslednú stoličku zobrali. Dnešný večer bude trochu iný. So študentami v rámci výučby v 3. ročníku sme sa odhodlali na pomerne veľký projekt. Vy našich študentov už poznáte, oni tu vystupujú, ale pripravil som dramatizáciu slávneho románu veršovaného Eugena Onegina, slávneho, treba povedať, svetového, samozrejme, básnika a dramatika Sergejeviča Puškina. My sme už Puškina tu robili. Raz sme mu robili celý večer z jeho poézie a raz sme tu robili jeho malú tragédiu Mozarta a Salieriho. Pravda, že to tiež bola inscenácia, lenže tam vystupovali iba dvaja ľudia. Dnes je to trochu rozšírené. Ako vidíte, tieto stoličky, toto všetko sa mi podarilo doniesť v aute z Bystrice. Lebo naozaj slovenský herec, ktorý učí, ktorý režiruje, ktorý píše scenáre, ak si sám všetko nespraví, nikto mu nepomôže. Niekedy len Pán Boh. No. A keď som na tých besedách, ja samozrejme, že som ohromne rád, lebo ľudia sú zlatí všade na vidieku, kde sa objavím, ale všade sa ma spýtujú, vypíte si. No nemôžem si vypiť. No prečo? No lebo som tu auto. No to vás nevozia. Pretože oni majú v predstave, že donútila vozia po celej republike, aj po Nemecku, samozrejme. Ale kto už by chudobné slovenského herca našej generácie vozí, povedzte. Ale ja sa neponocujem, aspoň stále sa presviečam, ale viete, ale chyba je len v tom, že voľakedy za dávnych čias, keď piesok ešte tiekol, hovorí Milan Rufus, som hral veľa tých žandárov a vždy mi odpustili takú pokutu. A dneska furt platím. A minulé čo, Evka? 50 eur. A hovorím, veď ja som váš predchodca, ako žandár. No veď ste mi nejaký známy, no ale keď vás už fotografovali. No ale predstavte si, že ja som išiel na vystúpenie, hej, a to sa človek aj ponáhľa takedy, vieš, ako je to, hej, a zastavili ma. No ako ste išli? Tak za Rimavskou Sobotou. No ako som išiel? No riadne, tak ako sa patrí. Nie, tam je 60-ka, išli ste 77. Sukieň mala, som povedal. Nie. Ale predstavte si aj to, ale zase doba to prináša. Nemali sme ani eur zo sebou. Nemali. A ani Evka, ani ja. A teraz oni začali vypísať, no musíme vám vypísať, pošlú vám to, ale zoberme vám vodičák. Ja vám dávam do pozornosti. Však toto nie je normálne. A koľko ste mi namerali? Najnižšiu pokutu, lebo vidím, už vás poznávam, však minule išli tí Rachotilkovia, tam som hral dobrého žandára, tak mi dal tých 20, vieš akože.
No ale ja som nemal. A on už začal vypisovať, že to musíme poslať na okres. Hovorí, toto akože ten vodičák. A ja hovorím, to len preto uvádzam, aby ste si dávali pozor. Hej? Aj do Trenčína, keď pôjdete. Hej? Takže, no dobre, a on bol v takých rozpakoch. A keď ja prídem, dobre sa o mesiac. Ježišmarja, to nemôžeme, a kde bude chodiť ten vodičák? Lebo to by ste si Nie. A už sa mu ruka triasla, aj im taký mladý, no tak čo ja viem, tak odpustiť, nemôžeme. No tak čo teraz spravíme? No poďte do Rimavskej Soboty, do bankomatu vás zavezieme. Tak ja som išiel pod dozorom, no tak neuveríte. Keby bol mrcna, tak hneď z toho spravíme veľkú satíru, ale dneska rob satíru. Hej? Síce ťa nezavrú, ale ťa už nikdy viac nepozvú nikde. Takže ja som išiel svojím autom za doprovodu žandárov k bankomatu do Rimavskej Soboty, vybral som 40 eur, dal som mi 20, pustili ma. Takže takáto je pravda o slovenskom hercovi, ktorý roznáša kultúru po slovenskom vidieku. No, ja dneska ešte mám takú veľkú povinnosť, kým zaznejú verše toho Onegida, a hudba Piotra Iliča Čajkovského, ďalšieho velikána, hej, svetovej hudby. Známa opera, samozrejme, Onegin. A sú tu také výročia, prosím vás. Chodia sem doktori, aj tuto je Stanko vyzerá, Pacel Vavrečka, tam je ďalší môj kamarát. Všetci ma držia tak, aby som tu ja mohol existovať. Ale to je pravda. Oni ma poprepichujú vždy a ja sa skopím a som tu. A ten pán profesor Vavrečka, svetový gastroenterolog, Tomko, dobre som to povedal? Gastroenterolog si povedal dobre. Hej, dobre. Doktor vied sa dožíva v týchto dňoch úctyhodného, krásneho veku, ale ešte proti mne mladý, stále pracuje 75 rokov, Tomko, ja ti tu ďakujem, že chodíš medzi nás stále, áno, a odovzdávam sedietu Matúška, to znamená, že si, pán profesor, ďakujem ti za všetko a keby ste niečo potrebovali, tak on je ochotný, no ale nechcem to. Ďakujem pekne. Ďakujem, no. Takže 75 rokov, ja mám viac o 7 rokov. Tak, a teraz ešte sa dožíva úctyhodného veku, hej, Vlado, hej, Vladko, Rusko, režisér tam sedí, hej, úctyhodného veku, jedna Slovenka, 65 rokov, ten časopis, ktorý nás propaguje, je tu hlavná predstaviteľka celej tej spoločnosti, pani inžinierka Reáková, ja som im už blahoželal na Radvanskom jarmoku, viete, takže prišla medzi nás, hej, to bude veľká reportáža z Krajovej. Aj pani redaktorkou, pani šéf-redaktorka Slovenky, Jožko, je v Metropole, hej? Áno. Jožko, vítaj aj ty, tu mám ďalšieho básnika, no proste je tu spoločnosť úžasná, ale dosť bolo slov, skôr ako zaznejú verše a hudba, ja vás pozývam do našej školy. Do našej školy vás pozývam, hej, je 15-ročná. Toto všetko sa robí aj ako jubileum. Do triedy už prichádzajú pomaly moji žiaci, hej, aj s pani asistentkou, áno. Profesor prichádza posledný, Peťko. Vítam vás, milí priatelia, na hodine umeleckého prednesu. Profesor, trošku posledný človek, samozrejme. Tak, moje milé, čo dnes? Kto tu chýba? Jožo Komeda. Kde je? Dobrý. Prepačte, ja som, že meškám, sa ospravedlňujem. Kde ste popíjali? Ja som zaspal, sa priznávam.
kolektív uzná. Jediný chlap aj ten mešká. No to je pravda. Už gentlemanstvo u mužov všeobecne neexistuje. Čo? Neexistuje. To je pravda, pán profesor. Vaša generácia určite nebola taká. Ale naozaj nebola taká generácia. My sme mali príklad u našich veľkých profesorov, skvelých hercov. To je fakt. A pán profesor, ktorí to boli? Profesor Andrej Bagár, profesor Mikuláš Huba, ale aj Lacko Chudík, samozrejme. A zabudnutý Ján Jamnický alebo Ctibor Filčík. A učili vás aj nejaké dámy? Pravda, že nás učili predovšetkým skvelé herečky, pani Meličková, ktoré sme potom do konca života hovorili teta. Pani Olinka Bordáčová, ktorej sme tiež hovorili teta, ale zabúda sa na jednu herečku, ktorá nás učila, Olinku Sikorovú, manželku, teda autora tej slávnej slovenskej už dneska klasiky Tanec nad pláčom. Áno, presne tak. No. Takže, ja Bohu, gentlemanstvo už. Čo? Tak čo budeme robiť? Tak dnes by sme mohli naviazať na postavy, ktoré sú napísané viazaným veršom. A mohli by sme vybrať tie, ktoré hovoria o veľkej láske. No, veľká láska, to je téma od Adama a Evy, samozrejme, až po literatúru všetkých čias, kde sa láska samozrejme spájala. To by sme mohli, no. Spomeňme si niektoré v literatúre veľkej mládeže. Napríklad Ruslan a Ľudmila. Raduza Mahulina. Áno. Alebo Romeo a Julia. Alebo Otelo a Desdemona. Otelo, hej, to dokazuje. To dokazuje to, že v živote, v láske je aj nielen veľa šťastia, ale aj veľa nešťastia. Veľa nešťastia, najmä keď sa do toho zapletú ako hoteloví intrigy, žiarlivosť, presne. Hej, no ale poďme k našej literatúre. Povedzme Jan Kolár, hej, Mína, hej, Fredečka Šmitová, ktorú miloval. Alebo Jana, ty si zo Šťavnice, no čo tam? My tam máme Nenaplnenú lásku Sládkoviča a Maríny. Sládkoviča a Maríny, je to pravda. No a keď sme pri Sládkovičovi, mládež moja, tak fakt je jedno, že on mal vrelý vzťah k Puškinovi. Hej, Puškinovi a napísal aj, keď Puškin tak nezmyselne zahynul v súboji, napísal báseň Duchu Puškinovmu. No a na titulnej strane Maríny má citát z Puškina. Pre lesnú Marínu ja nadejem uvidieť tam. A Eugen Onegin, to je tiež o láske. A nenaplnenej láske. To by sme si mohli zacitovať súčasného nášho básnika. No? Áno, No? Válka. Válka, láska. Láska je strašne bohatá, láska tá všetko sľúbi. No ten, čo ľúbil, sklamal sa, a ten, čo sklamal, ľúbi. Tak to je to. No. Takže, Zuzka, čo ideme? Tak Čo ste pripravili vy už? mohli by sme dnes pokračovať v tom, čo sme už začali na predchádzajúcich hodinách. Mohli by sme sa venovať tomu Eugenovi Oneginovi a tomu Puškinovi. Takže dnes by sme si to výnimočne už mohli skúsiť nielen za stolom, ale aj v priestore. Výborne. A najmä, viete prečo? Je 190. výročie od začiatku písania Eugena Onegina Puškina. Tak výborne. Dobre, tak zimprovizujme si triedu. Tak si to poďme nejako pripraviť. Mohli by sme aj nejaké šaty z fundusu školského, Niečo hľadať nájdu. aby si navykli. No, takže prosím ťa, hej, majú tam decká, áno? Majú A všetko. Petko, ty si zvukár, si pripravený? Pôjdeme aj s hudbou, hej, s Čajkovským, aby si zvykli na to, študenti, áno? Dobre, ja ti idem pomôcť, lebo
som zodpovedný za to predstavenie Zuzka, ty tuto zákulisia, ja idem do kabiny. Onegin! Onegin, druh môj znamenitý, bol pri neve tiež rodený. Otec mu slúžil po šľachticky. Výborne, stále dlhý bol. 3 bály v roku dával vždycky. Nakoniec všetko premrhal. Eugena ale osud chráni. Spočiatku madam chodí za ním, potom ju monsiér zamení. Chlapec bol bujný, príjemný. Keď prišla doba pobláznenej mladosti nášmu Eugenu, čas nádeje i túžby nežnej, výpoveď dali Abelu. Je Onegin môj na slobode. Strihaný, ako bolo v móde. Londýnskym dandym robil cnosť. Nakoniec videl spoločnosť. On po francúzsky vravel stále. Vedel aj písať, osnovať, mazúrku ľahko tancovať a pokloniť sa dokonale. Čo chcete viac? Svet rozhodol, že umným, veľmi milým bol. Onegin dla mienky mnohých, dla sudcov odhodlaných, strohých, bol učeným a pedantom. On so šťastlivým talentom znal v nenútenom rozhovore posúdiť zľahka každú vec. A ako vážny učenec, mlčievať v každom vážnom spore. A vylákať vedel úsmev dám, keď spustil skvelý epigram. Jak zavčas vedel pretvárať sa, nádeju tajiť, zažiarliť, sklamať a nútiť veriť zasa. Mračným sa zdať a túžbou myť. Byť hrdým, krotkým, neposlušným, pozorným alebo rovnodušným, či jemne mlčanlivým byť. Sred bystrý, nežný, ligotavý, hanlivý, drzý, časom žiaľ sa v ňom aj slzou zablišťal. Jak zavčas vedel lásku vzkríčiť, aj u koketiek povestných. Keď sokov chcelo sa mu zničiť, jak vedel slovkom raniť ich. Znal zlákať zbožný pohľad vdovy, ináč s dušou spokojnou, skromnými, zmučenými slovy, rudnúc, priazd rozhovory s ňou. Jak vedel s hociktorou dámou o platonizme rozprávať, rozosmieť vtipmi epigramov a na slepého máčka hrať. Nie. City ochladli mu časne. Zunoval spoločnosti šum. Neboli dlho ženy krásne predmetom jeho denných dúm. Choroba, ktorej na príčinu prísť mali dávno, dávno už, podobná anglickému splínu. A čo kratšie? Nudou. Nazval Rus. Ovládla ním. Bol v nej celý.
chvála Bohu sa nezastrelil. No ale i k próbe neochotný bol. No k žitiu celkom ochladol. Správa od správcu, v ktorej dával znať, že v posteli stríc dokonáva a rozlúčiť s ním by sa rád. Čítajúc smutné oznámenie, Gustrícovi sa strmla v ženie na poštových. Ho uvidieť živého, smutný zýva vpred. Peniazom kvôli. Hotoví sa na vzdychy, nudu, pretvárku. No príduc do dediny, stríca nachádza mŕtvého. Je tam jak pre zem prichystaná daň. Dedinu, kde sa Eugen nudil, kútikom krásny možno zvať. Duch prostých pôžitkov by súdil, že môže nebuďakovať. Dom panský, ste opustený, od lesa horou ohradený stál nad riekou. Pred domom tým pestreli kvety kvitnutím. Luhy a nivy pozlátené myhali domce v dedine, rodilo stádo v bastvine a šíril veľké, husté tiene, ohromný zapustený sad. Útulok dumavých driát. V tie časy, po Oneginovi, susedom dajúc príčinu zásk prísnym posudkom, pán Nový na svoju prišiel dedinu. Vladimír Lenský, tak sa volal. Gétingskou jeho duša bola. Krásavec, v plnom kvete liet, zbožňoval Kanta a poet. Prišiel sem z Germánie mlistej. Vied, plody s sebou doniesol a slobodomyselný bol, povahy čudnej, ale vrúcnej, čistej, vždy oduševnenú mal reč. Vlas čierny, do samých až pliec. Mráz rozvrátenej spoločnosti ho strhať ešte neúspel. Mal dušu plnú horúčosti, vítaním druha, láskou diev. Bol srdcom nevedomec milý. Nádeje ho vše pobláznili. A svetenový blesk a šum otročili mu ešte Bol bohatý, bol pekný, zdravý, všade jak ženich prijatý. Také sú dedinské už mravy, kde kaštele sú z dievčaty. No Lenský, žijúc v svete inom, v manželstva putách nechcel žiť. Srdečne prial si s Oneginom sa v krátkom čase zoznámiť. A tak sa zišli. Vlna, kameň, báseň a próza, ľad a plameň sú nie tak rôzne. Rozdielmi, čo boli medzi priateľmi. Spočiatku nudu cítievali, potom sa sebe páčili, na koňoch spolu jazdili a nerozlučnými sa stali. Tak ľudia, kajam sa i ja, stali sa z nudy priatelia. Ležaniu splamenná mladosť nemôže v sebe cítiť skryť. Žiaľ, lásku, nenávisť i radosť netajac. Musí roztrúbiť. V láske sa cítiac invalidom, Onegin slúchal s vážnym vidom, jak poet srdca spoveď rád, musí sa hneď spovedať. Svedomia svojho dôverného pocity haliť nevedel. Takto sa Eugen dozvedel o mladej láske srdca jeho. Oplývajúcej
túžbami, čo dávno je už za nami. Ledva bol chlapcom, páčila sa mu Olga, bez srdečných múk. Bol milým svedkom, ako hrá sa, jak decko na pažiti lúk. I v tôni dúbrav, ktorá chráni. Bol svedkom pri jej zabávaní. Otcovia ich hneď premili, pod veniec sebe určili. Vždy skromná, nikdy neposlušná, vždy ako ráno veselá. Jak sám jej poet prostodušná, jak bosky lásky zardelá. Oči jak nebo, dobela sa, ľanové vlasy, usmieva sa, hlas, pohyb, ľahkosť ako ván. No všetko je v Olge, no román! Staršiu menovali. Tak Tatianou sa teda zvala? Nie krásou sestry Olgy, nie sviežosťou, ktorú v lícach mala, získavala si všímať. Plachá a smutná, mlčanlivá. Jak lesná srna bojazlivá bola i v kruhu rodiny. Jak cudzia medzi cudzími. Maznať sa nikdy nevedela u otca, lebo u mamy. Dieťatko. Medzi deckami hrať sa a skákať odoprela. A celúčký deň bez mála u okna sediac mlčala. Kdeže? Čo ste vy za poeti? Buď s Bohom, Eugen, súri čas. Veď nedržím ťa. Ale kde ty večery svoje zabíjaš? U Lariných. No to je divné. Bože, či môžeš bezprotivne tak končiť každý boží deň? A prečo by nie? Nechápem. Lež počulenský. Nemohol by vidieť raz to potešenie, dúm, predmet, čo ti do perá dá slzy, Rím, etc. Predstav ma. Robíš žarty? Nie, nie. Rád. Nože kedy? Hoci hneď. Ochotne vždy nás príjmu, veď. Tak poďme. Návšteva Onegina dojímala Lariných. Pre nič nebola. Susedov všetkých zaujala. Počali šepkať dokola. S tušením v rozhovoroch tajným a hádanie šlo za hádaním. Žartovali a súdili, pokým ich nezasnúbili. Tatiana čula s mrzutosťou klebety tieto. Úkradkom, s nevyjasnenou zosladkosťou myslela na to, popri tom v hlave sa myseľ usadila. Čas prišiel a sa zaľúbila. Obrazotvornosť, roztúženie, horiaca neha, smutné sny, prijali si pokrm osobný. Už dávno, dávno tiesnilo srdce úbohlo, čakala duša niekoho a dočkala sa. Zodvihla oči a povedala: to je ten.
Tatiana. Tatiana, ty milá. Plačem, jak ty si plakala. Tyrana módy zadúbila si los svojmu oddala. Tatiana, milá, dokonávaš. V nádeji slepej privolávaš šťastie a v tom je temnota. Ty poznáš nehu života. Ty piješ túžbu otrávenú. Myšlienky vlastné trápia ťa. Predstavuješ si dojatá šťastlivej schôdzky chvíľu cennú. Všade. Hej, všade sa ti sní. Tvoj pokušiteľ osudný. Tatianu túžba lásky ženie. Dosadu ide posmútiť. Nedvíha oči skôr mútené a ťažko jej, čo krok postúpiť. Ja list vám píšem. No a čože? Čo môžem riecť ja listom tým? Váš rozsudok ma teraz môže potrestať povrhnutím. Lež k môjmu losu, milý Bože, snáď máte kvapku sústrasti. Nenecháte ma v nešťastí. Chcela som mlčať. Na počiatku, uverte, môj stud zaiste by nikdy nepoznali ste. Keby som mala nádej sled. Hoď zriedko, hoci v týždni raz, v dedine našej vidieť vás, by počúvala vaše reči, môcť slovíčko vám riecť a v tom vše myslieť. Myslieť o jednom deň noc. Kým stretneme sa zase. No, vravia, že ste samotár. Že vám je všetko zunované. A my? Niet blízkania v nás dar. Od vás my prosto radi máme. Prečo ste navštívili nás? Tu, v hluchom kúte, na dedine. Nepoznala by nikdy vás. Nie múku, ktorou duša hynie a vlny, čo sú na hladine srdca, čas utíšil by. Snáď. Srdečný druh by prišiel pre mňa. A bola by som verná žena, a vždycky dobročinná mať.
v svete tom. To súdené je v súde vyššom. To vôľa neba. Tvoja som. Za svídanie sa verné, dobu života dám ti za záloh. Ty ochranca môj. Ty až k hrobu. Viem, že ťa poslal ku mne Boh. V snách mojich ty z mne zjavoval sa. Nevidený a premilý. Mňa tvoje oči trápili a v duši tvoj hlas ozýval sa dávno. Nie, to nebol sen. Len prišiel, hneď som poznávala, omdlievala a zčervenala a v mysliach vravela hľa ten. Pravda, som teba počúvala, keď v tiške so mnou zvravievala. Keď ja som biedným pomáhala a modlitbami osládzala rozvolnenej sa duše žiaľ. A len čo sa myhla sladká chvíľa, či nie ty, vidina moja milá, v prázdnej temnote si stál. Naklonil si sa nad peľasťou a s pôžitkom, s lásky plnou strasťou, nádeje slova zašeptal. Kto ty? Môj aniel, vykupiteľ. Podvodný len pokušiteľ. Pochybnosť moju rozptýl sám. Môž byť, je márne moje chcenie, neskúseného srdca klam. Iné mi je prisúdené, lež akokoľvek. Tebe dám od tých nádej mojich oživ sny, či ťažký sen môj pretrhne kázňou, ktorú zaslúžim si. Končím. Studom, strachom mriem prečítať strašné písmo celé. Česť vaša zárukou. Viem, že zveriť sa jej môžem. Smelo. Odpovede niet. Odetá z rána, líca bledé, čaká, či príde odpoveď. Medzi tým v srdci túžba vládla. Je plno slz v jej pozore. Tu klepot kopít. Krv jej schladla, vše bližšie, už je na dvore. Tatiana beží v iné siene, zo schodov na dvor, z dvora hneď do sadu letí. Obzrieť späť sa bojí. V mihu obehla záhon, mostíky, aleju plesu hájiky, bazičku v kroví polámala. Po kvetoch k briežku potoka na lávku dýšuc hlboka klesla. Tu je. Tu Onegin je.
Potom si vzdychla, z lávky vstala a pošla k domu chodníkom. Tu zrazu pred ňou stojí on. Dve minúty tam pomlčali, potom si Eugen bližšie stál a riekol. To vy ste napísali. Nevravte nie. Ja prečítal dôvernej lásky vyjavenie. Tá otvorenosť milá mi, srdce mi zbúrila vlnami zamlknutých už dávno citov. Nechcem vás ale chváliť tým. Za otvorenosť zaplatím otvorenosťou nezakrytou. Príjmite, že sa spovedám a na súd oddávam sa vám. Keby svoj život ohraničiť, domácim kruhom a zda mal, keby mi osud jasný žičil, aby sa mužom, otcom stal, keby chcel zmeniť na jediný mých spôsob žitia na rodinný, to by som iba ku vám šiel, nevestu inde nenašiel. Bez ozdôb madrigálnych vravím, našiel by som svoj ideál, z mnohých by som si len vás vzal za družku dní, čo smutne trávim. Jak záloh najkrajšieho viem, že šťastie by mal, koľko chcem. No nie som stvorený pre šťastie. Je cudzia moja duša preň. V dokonalosti prekrásna ste. Ale ja som vás nehoden. Uverte, svedomie mi ručí. Manželstvo nás len bude mučiť. Akokoľvek by ľúbil vás, privyknem, rozľúbim vás zas. Počnete plakať. Vaša muka netkne sa srdca mojeho, len zlobou rozžeravieho. Posúďte, aké rúže núka pre nás ten hymen rozkošný. Možno na mnoho dní. Čo horšieho má osud krutý, jak ženu, čo je samotná. A o zlom manželovi smúti večer za nocí dňa. Keď nudný muž jej cenu znajúc, za sudbu predsa preklínajúc, je chmúrny vždy a zamolkli. Žiarlivý, mrazivý a zlý, taký som ja. To nehľadali ste vašej duše čistotou, keď ste mi s takou prostotou a umom lístok napísali. Vy takto by ste mali žiť. Váš osud mal by taký byť. Dumy a roky prešlé, strata. Nelze mi dušu obnoviť. Ja milujem vás. Láskou brata. A nežnejšie aj môže byť. A nech sa vám srdce nenahnevá, lež neraz mení mladá deva svoj pocit s ľahkým pocitom. Tak mení svoje listy strom, keď jarou prestanú dní chladnúť. Vidno. Je nebom súdené zameňovať i ľúbenie. Učte sa, milá, sebou vládnuť. Nie každý, jak ja, chápe vás. Neskúsenosť je matkou skáz. Mlčiac vedne, hásne, schne. Nepozoruje veci žiadne a duša jej sa nepohne.
Susedi šepcú, každý húta. Popri tom vážne hlavou krútia. Vydať sa jej by bol už čas. Z hodiny na hodiny viacej sa Lenský s Olgou zabáva. A citom svojej lásky vriacej sa plnou dušou oddáva. Je stále s ňou. Tak preochotne v jej izbe oba sedia po tme, dlaň v dlani, pohľad v pohľade. Za rána chodia po sade. A čo? On láskou opojený, keď stud sa niekdy pometie, nežnučko, s nežným citom smie, úsmevom Olgy odobrený, s vrkočom spusteným sa hrať, odevu okraj boskávať. Bujanov, duša podnikavá, priviedol Goneginovi Tatianu s Olgou. Prednosť dáva Olinke. A jej sa pokloní. Vedie ju v tanci ľahko, hravé a kloní sa k nej usmievavé. Šepce jej všedný madrigál. I ruku stisne. Oheň vzplál v jej tvári od márnomyselnosti večmi. Lenský môj to vidí a sám nie svoj mazúrky koniec čaká on. Vyzýva Olgu v kotilión. Však nemožno jej. Nie? A čože? Olga už dala tanec ten Oneginovi. Bože. Bože. Čo počujem? Jak mohla len? Či ozaj možné je to všetko? Koketka. Ako vietor, decko. Ach, aká chytrá je. Je v perinkách a zrádzať vie. Od úderu a hnevu stonám. Preklínam ženské v nevoli. Spasí ma len pár pištolí. Priveďte rýchlo môjho koňa. Ja musím hneď z domu preč. 2 gule. Bude sudby reč. Keď Eugen neprítomnosť Vladimírovu zbadal, ochladol. Do nudy blízko Olgy padal. A spokojný s roztopašnosťou bol. Olinka za ním zazývala. Lenského všade vyzerala. Ten nekonečný kotilión zdal sa jej dlhým, trápnym snom. Nepriatelia! Či dávno delí smet krvi dobrých priateľov, čo spolu neraz posedeli si za večerou veselou, vymieniali si mysle, diela. A teraz? Ako nepriatelia ste v strašnom, nerozumnom sne. Potichu, zlostne, vzájomne. Chystajú si smrť chladnokrvne. Nemali by sa zasmiať, kým nestane sa čím krvavým. Rozísť sa s láskou a nie hnevne. No divoký je svetský blud. Ľaká ho zavše lživý stud. Kladivko tresklo o náraz. Vtočené rúry gule dali. Kohútik štrkol prvý raz. Shodili plášte. Priatelia. 32 krokov odmeria Zariecký. Vážne.
Akurátne odvádza druhov k kraju. Zbrane sa v rukách blízkajú. Teraz sa pohnú. Chladným okom, necieliac ešte seba hneď. Pomalým, rovným, pevným krokom na 4 kroky išli vpred. 4 to stupne ku pokoju večnému. Zrazu pištor svoju, bez toho, že by v chôdzi stál, už Eugen dvíhať započal. 5 krokov ešte postúpili a Lenský, žmúriac ľavý zrak, tiež začal cieliť. Zrazu však Onegin strelil. Zazvonili hodiny smrti. Strašný zvuk. Poetu padá pištor z rúk. Hmlistý jeho zrak smrť vyjadruje a nie muku. Snehová hruda padá tak, klžúca tížko svahom horí. Na slnci iskierkami horí. Obliatý chladom chvíľkovým k mladíku beží Onegin. Naň hľadí, zve ho. Darmo. Leží. A nie ho. Mladý básnik, ten predčasne našiel večný sen. Utíchla búrka. Kvietok svieži uvedol rannej zazory. Plám na oltári nehorí. Onegin nespokojný veľmi chcel zmeniť svojho miesta tíž. Pocit to ozaj mučiteľný, pre mnohých dobrovoľných kríž. Dedina otupná mu bola, samota, nivy, lesy, polia, kde druhá skrvavený tieň zjavoval sa mu každý deň. Odišiel teda pocestovať, dostupný citu jednému. Bezcielne cestovanie mu nemohlo sa však nezunovať. Vrátil sa sem a vpadol dnes, jak Čadský z korábu, na ples. Povedz mi, knieža, nevieš ty, tá v Marinovej toalete, kto je? Tam s poslom španielským. Či nepoznáš ju, Onegin?
Dávno si nebol v našom svete. Počkajže, predstavím ťa ja. Kto je to? Veď sme manželia. Ženatý? Nebolo mi známe. Dávno? 2 roky. A na kom? Na Larinovej. Na Tatiane. Pozná ťa? Som ich susedom. Tak teda poďme. Tatiana, či mám pamäť krátku? To teda v tejto dedine románu nášho na začiatku, v ďalekej hluchej krajine, v šľachetnom ohni, chladne zvučne, reči jej vravel mravoučné, od ktorej lístok schovávam, v ktorom jej srdce rozoráva, kde všetko voľne vyjavila. To dievčatko, či je to sen? To dievčatko, ktorým som len pohrdal, keď sa zaľúbilo. Či teraz naozaj som to s ňou? Tak ľahostajná, neprajná. Predvídam, že vás urazí. Tajnosti smutnej objasnenie. Aké je to horké odsúdenie váš hrdý pohľad zobrazí. Čo chcem a prečo? Kamže cielim, keď svoje city odkrývam? Možno, že vás aj rozveselím, možno, že dôvod k hnevu dám. Náhodou som vás niekdy stretol. Ba aj nehyvreč našu vplietol. Ja nesmel som mu uveriť. Milému zvyku nedal chodu, dal pozor som si na slobodu a voľným som chcel ešte byť. Potom nás veľmi rozlúčilo. Nešťastný Lenský padol, žiaľ. Všetko, čo bolo srdcu milovo, som od srdca odorval. Každému cudzí, neviazaný, na voľnosť myslel, na pokoj, že to je šťastie. Bože môj. Zmýlil som sa. Som potrestaný. Nie. Ustavične vidieť vás nasledovať a citom vrúcným, úst úsmev, pohyb očú, hlas, pohľadom loviť milujúcim, vás počúvať a srdcom rozumieť, jak v duši veľká ste, pred vami umúčeným rieť, blednúť a hasnúť, to je šťastie. Ja nešťastný som z toho. Vás sledujúc, životom sa klátim. Nedrahý deň, nedrahý čas a v daromnej len nude tratím, osudom očítané dni, len moju dušu ťažia mi. Viem, život môj je odmeraný. A aby predĺžil sa on, ja musím veriť už v čas ranný, že uvidím sa s vami dňom. Keby ste znali, jak je strašné, keď utrápi vás lásky smet. Rozplamenený umom včasne, krv rozhorenú hasiť hneď. Chcieť kolena vám objímať a umôch vašich zaplakať. Liať prosby, kliať sa, srdce vyňať. Všetko, čo možno doslov dať. Medzi tým so zdanlivým chladom vyzbrojiť oči, reči skôr. Pokojný viesť tak rozhovor.
Veselým na vás hľadie vzhľadom. Nech je tak, moja sila tam. Viac citom mojim neodolá, už riešil som. Buď vaša vôľa. Ja osudu sa oddávam. Dosť. Vstaňte. Som vám povinná povedať všetko otvorené. Onegin, pamätáte čas, keď v sade stromoradí nás raz sudba zviedla? Vy nerušene dali ste mi mnoho rád. A dnes je zase na mňa rád. Aj, ja som bola veľmi mladá. Možno, že lepšia. V čase tom netajím. Mala som vás rada. A u vás? Čo? Čo našla som? Odpoveď? Akú? Príkrosť samá. Nie je pravda? Veď vám bola známa dievčenská láska už snáď prv. A teraz, Bože, chladne krv, keď pomyslím na pohľad chladný a na učenie vaše. Vás ja neviním. V ten strašný čas ste konali jak človek riadný. Pravdu ste mali predo mnou. A som vám za to povďačná. Vtedy, keď som žila od rečí v diaľke, hluší des, vtedy som sa vám nepáčila. Prečo ma nabádate dnes? Prečo ma teraz ľúbiť viete? Že azda vo vysokom svete svoj rušný život prežívam, bohatstvo, postavenie mám, že muža preudatnosť chvália a že nás za to láska tvor, že moju hambu teraz kurví spoločnosť a pobadala poklesok môj mi mohol niesť vám možno neslychanú časť. Ja plačem. Ste vašu tajnu nemohli dodnes zabudnúť, to vedzte. Vidnú moju hanu by odsúdil hneď prísny súd. Keby som to len v moci mala, by svojej strasti prednosť dala i listom tým, i slzám tým. Myšlienka mojim devčanským, vtedy ste aspoň sústrasť mali. Či úcta diktovala vám? A teraz? Čo vás k nohám prinieslo mojim? Jak ste mali? Jak s vašim srdcom, rozumom, byť možno s citom, otrokom? Onegin, táto moja sláva je pre mňa malichernosťou. Úspechy, čo mi život dáva môj dom, so zábav hojnosťou a čo z nich? Ja vďačne oddala mi pestrosti tejto maškarády, celý ten blesk, lesk, čum a chlad. Zapreč kníh, divý sad, zabytný domec náš tam v stíne. Zamyslite, Onegin, prvý raz videla som vás. Bazaku z miesta v cintoríne, kde teraz kríž a večer tien. Kde ňaňa spí svoj večný sen. Avšak osudom riešené všetko.
hrozne, jak dievča postúpilo si. Mňa so slzami zaklínania prosila mať, lež biedna Tania iného losu nemala. Tak som sa teda vydala. Onegin, ja teraz od vás žiadam niečo. Nechajte ma. Niet iných ciest, veď v srdci vašom hrdosť, česť. Ja ľúbim vás, hľaď na čo, prečo. Avšak oddaná som druhému. Na veky verná. Budem mu. Ďakujem vám za hodinu a vám, že ste navštívili našu triedu na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Pošle ja